Takže na zdravie, ja som tu Peťa Kikiam a vítajte môj ďalšie videa. Takže práve sa pozeráte na part 4. No, takže môžete tu vidieť nášho zdeformovaného, potomka kameňa, like. Takže ja to teraz strihnem a nechám vás prekvapiť, ako bude asi vyzerať, keď ja ho vymodelujem. Takže čakajte. No, tak po malom strihu som späť. Budete hrozne prekvapení. Možno, že už ho niektorí tu vidíte. Táda, pozrite sa na to. Hrozne drahé to bolo, čo vidíte práve na ňom, tieto krídla hlavne. To bolo dosť drahé. Chcel som kúpiť hlavne aj nejaké nohy, lebo vidíte, tieto zadné úplne... Ono to nejak tá hra spracuje tak, ako že to má levitovať. Takže... Ale má aj dosť výhody, proste vidíte, že môže normálne lietať, ale vyzerá to úplne pochadlo, takže ten zadok úplne nám bude zabraňovať vo všetkom. Nie je to nejaké úplne lietanie plynulé. Wow, to je nejaký vzduchný že... Wow. Tak určite to muselo byť bližšie. No tak my teraz asi pôjdeme niekoho vyzabíjať. A som dosť slabý už ja si vyzradiť, lebo ešte nemám ani... Aha, mám to. Wow. Ja vlastne mám na rukách, pardon. Tak toto sú 25-ky, ja som 15, no. Takže to asi nedáme tak. Ideme na nejakých seberovných. My si tu nájdeme niečo. Takže speed 2 no to v pohodičke, to je ako starúka to vyzerá. Takže asi odletím niekam, head úplne, toto je úplne chytné s tými krídlami. Mne sa to hrozne páči, keď môžete lietať proste. Tí oni sú aký naspeedovaní. Prosím, nech tu majú niekde kosť. Aby som si tu mohol zanechať. Čo je? Stoj, speed 1. Tak ja som od nich rýchlejší sračky. Tak ideme tohoto killnúť. Môj chlapec videli sa nespamätá, už do mňa dostal taký damage. Tu stihnú zatiaľ už do kakao. Máme to, nedáma. Či? Nemáme nadať. Rýchlo to žer. Žer ho. Oh, shit. Tak, on ma hituje. Tam máte, choďte do mňa. Potkani. Dohnal som ich. A teraz som stratil ich camp, alebo jak sa to nazýva. No, kašem, ale tak idem s týmto. Možno, že dám. Ja nemám speed? Čo je toto? Neviditeľnosť. Aha, snake. A to je nejaký hadík. Wow, teba kto robil, kámo? On je príjemný. Počkaj, dobre, toho nedáme, lebo nemáme HP, poprvé zabudol som. Takže idem dom. Wow, tie krídla sú meresne dobré, to je príjemné s nimi si takto letiť. Oh yeah. No, takže som späť. Bol som trošku zarobiť peniazy, lebo som mal hrozne malinko, bol som asi 20 korunový a to bola už proste nuda, keď som mám tak málo. Trvalo to fakt dosť dlho, nepýtajte sa ani koľko. Neviem, ale naozaj to dosť dlho trvalo, takže... No ale poďme k téme, takže mám tu postaveného takéhoto drako paprikofila. No tak si ho my nejako si ho spravíme. Tak dali by sme mu nejaké dobré ruky, počkať, ale ja som nepozerať, čo tie ruky dávajú. No. Takže asi som môj tip skill bol najlepší, ale to vyzerá úplne psychicky narušenie. Nevadí. Budem mať toto. Tak dáme mu aj nejaké roháčiky, ale kde? Nie, to je sprostosť. Jeden bude mať tu. A jeden tunák. A čo ešte by mohol mať aj... Nie, tam nie. Že bude mať pod tými gulami, aby to bolo tak epicky. No ako nejde mi teraz vôbec o to, nejde o to, aby som niekoho porazil v boji. Tak teraz si tam konečne môžem dať tie krídla a dosť veľa si ich tam môžem dať. Takže dáme si
jedny krídla na hlavu nie. Napríklad. Napríklad. No takže my nemáme ani peniaze. Dobre, no nevadí. Takže som zvedavý, ako to bude všetko vyzerať. No, dobre, wow, vyzerá to úplne epicky. Tie krídla sa podarili, jo. Vyzerajú ako jedno. Takže, ale v skutočnosti sú to asi, mám to som dvoj krídla. Ale ja neviem, oni tí boti majú nejaké zvláštne, počkajte, to sú so mnou? Áno. Ja som už pozrite, keď do ňo šťuchnem, on úplne neresne vysoko vyletí, vidíte? Akože ja neviem kam on aha, on neodletí. Vidíte, on úplne niekam vysoko odletí. Alebo on sa nejak portne, ja neviem, ako, jak to robia oni. Ale viem to samozrejme aj ja, nejak takto odletieť. Počkajte, oni asi veľmi rýchle, akoby klikajú, áno. Predpokladám, že áno, to je ten rýchly výlet. Hop, lagy. Dobre, prekusníme ich. Ideme si zobrať toto. Speed 1, nič moc. Vlastne všetky budú mať speed 1, a to asi moc nebudeme čakať. Nemáme, my sme si nedali všežravca. Čekám, 19 životov, ale nie tak. Teba idem zabiť, tomu ver. Pretože money potrebujem ľahšie. Tak, áno, dobrý chlapec, dobrý. A nechaj ma nájsť. Wow, aha, ja som zabil bossa. Takže oni sa ma boja všetci teraz. A ideme do ňoho. Poď sem, ideš do toho vajíčka. Tie deti mi nebudú môcť brániť jeho kilnutí. Poď sem. Prepáč maminky, je to nutné. Ja nechám, radšej zabijeme toho väčšieho. Malý nech si užije. Bež, máš posledných 5 sekúnd tvojho života. Ja mi to moc nevadí. Zoberieme si toto, no tam vlastne ide do väčšného svetla. Maj sa. Wow. Hviezdička forever. Takže my si teraz niekam odcepytáme, neviem kam pôjdeme niekoho zabiť. Takže moja cesta skončila u tohoto týpka. Rozmýšľam, že ho nezabijem. Jak sa s tým skúsim skamarátiť? Koľkatka je? Aha. Počka, no to nedám. No, vrátime sa. Ideme? Neviem lietať. Rozličujem. To ty nikdy nebudeš vedieť. Takého flyhacka by si chcel mať, čo kamarát. Ale nebudeš, tak ja si pocítam sem. Zoberiem si to. Máme 8 minút, bohužiaľ, táto epizóda musí asi už za chvíľku končiť nám. Je to naozaj, kebyže mám proste nejak dlhšie môžem natáčať, tak by som vám určite ponatáčal veľmi dlhé videá. Minimálne polhodinové by boli určite. No. Tak ja asi pôjdem domov a zase to strihnem na pinavý čas. Tak ďakujem, že ste toto video pozreli, keď sa vám páčilo, dajte like, poprípadne dver, nejaký sexy komentár. Majte sa a tešte sa na nejaké nové updaty. Nie updaty, proste vylepším toho panáčika o veľmi, veľmi veľa. Takže čus.